Keď sme začali plánovať náš nový objekt pre našu spoločnosť, tak už bolo jasné, že chceme ísť modernou a udržateľnou cestou. Fotovoltika aj LED osvetlenie nám dávajú zmysel nielen ekologicky, ale aj ekonomicky. Už od začiatku sme vedeli, že investovať do technológií budúcnosti je správne rozhodnutie. Vyrábame si vlastnú elektrínu, znížili sme mesačné náklady a máme systém, ktorý nevyžaduje takmer žiadnu údržbu. LEDky sú dizajnové, úsporné a trvácne, ideálne pre moderný priestor, kde nechceme riešiť každé prasknuté svetlo. Spolupráca bola výborná. Ich tým bol flexibilný, spoľahlivý, odborný. Od prvého návrhu až po finálne zapojenie všetko prebehlo hladko. Vedeli nám poradiť a prispôsobiť riešenie presne na mieru našim potrebám. Určite neváhajte. Je to investícia, ktorá sa vám vráti, a to nielen finančne, ale aj pocitovo. Dobrým partnerom, ako je Urbanix, je celý proces jednoduchý a výsledok vás bude tešiť celé roky. Chceme byť čo najviac sebestační a pripravení na víziu budúcnosti. Nízka spotreba, minimum údržby a zníženie uhlíkovej stopy, to je pre nás štandard, nie bonus. My myslíme dopredu.